Dobrý deň, som Natália Jaburková, redaktorka Novin Plus TV JOJ a v štúdiu Podcast 24 vítam Adriána Seleho, demisolistu baletu SND. S Adriánom si týkame, lebo sa poznáme dlhé roky, takže ahoj Adrián. Ahoj. Zajtra máš dernieru. Áno, dernieru presnejšie Bratov Karamazovcov od Borisa Eichmana. Ako sa cítiš? Cítim sa ako... To predstavenie mám veľmi rád, lebo keď som sa vrátil naspäť do Slovenského národného divadla, tak vlastne to bola moja prvá úloha po mojej ročnej pauze od divadla a bola to hneď hlavná úloha, takže bola to veľká drina, ale nakoniec som tú rolu nejako zvykol. Mám pocit, nie určite, samozrejme, že nie je šitá na mňa, ale mám pocit, že keby vlastne bola, cítim sa v tom veľmi pohodlne, není mi to až tak náročné trénovať ani tancovať a je to jeden z takých mojich srdcových záležitostí, čo sa týka teda tanečných úloh, takže bude mi za tú rolu určite smutno. Bratia Karamazovci sa premiérovali v roku 2017. Dokonca ešte ja som ich premiérovala, ja som ešte pracovala vtedy v divadle, čiže ja som ich premiérovala vtedy s vami. Musím povedať, že je to môj obľúbený titul a bude mi extrémne chýbať. Ako sa na tých 5 rokov s týmto titulom pozeraš ty? Tak poprvé, ubehlo to strašne rýchlo. Vôbec by som nepovedal, že už to je 5 rokov a s tými 5 rokmi došlo veľa pekných vecí. Už napríklad cena dosky za mimoriadny počin v oblasti tanečného divadla, takisto literárny fond. Takže tá rola mi priniesla nielen skúsenosti, ale tieto krásne ocenenia. Takže o to viac mi vlastne bude chýbať. Ty pochádzaš zo Šamorína. Ako sa chlapec zo Šamorína dostane k baletu? Tak ako, no. Bolo to také typické. Mama potrebovala niekam proste dať, dokým skončí v robote, tak sa rozhodla pre tanečnú. Tam základnú umeleckú školu, samozrejme. Tam si učiteľka všimla, že možno tam je nejaký potenciál, že neviem, cítim rytmus, možno nemám nejaké krivé nohy. Tak som išiel skúsiť teda prijímačky na tanečné konzervatórium Viacovej, tu v Bratislave. Tam ma prijali, vlastne moja prvá hodina baletu, ja som nevedel, že to je balet. Ja som o balete predtým vôbec nepočul. Napríklad nejaké pozície, keď som sa začal učiť, tak som robil všetko opačne. Ale nejako to potom išlo samo. A po 6 rokoch tu vlastne som potom pokračoval na baletnej akadémii vo Viedni. Čo si máme predstaviť pod tým, keď povieš, že všetko si robil opačne? Tak neviem, by som to mohol znázorniť. Opačne, no napríklad máte pozíciu, piatú pozíciu, čo je takto. A ja som to urobil proste úplne opačne. A asi takto nejako. Že, a ešte k tomu tie francúzske názvy, lebo ja som začal v prvom ročníku o pol roka neskôr, než moji spolužiaci. Ja som došiel počas prvého školského roka. Takže oni už tie francúzske názvy krokov ovládali. A ja som proste do toho bol len hodený, tak dajte sa tvárou k žrdi, piatá pozícia, ruky na žrdi. Ja som bol, že čo? Čo mám robiť? Tak som opakoval po mojej bývalej spolužiačke, ktorá stála vedľa mňa. Ale aj keď som opakoval, tak som to robil proste opačne. Takže trošku mi to potrvalo, dokým som si na tú francúzštinu zvykol, na samotné tie baletné prvky prvého ročníka. Takže bola to taká sranda aj nesranda v jednom. Ako reagovalo tvoje okolie, keď sa dozvedelo, že študuješ balet, alebo teda možno aj priame okolie, ale možno aj nepriame, lebo viem, že veľa chlapcov z tanečného konzervatória napríklad zapierali, že tam študujú a tvrdili, že vlastne študujú na športovej škole. Mm-hmm. Ako si to mal ty? Keď sa moja rodina dozvedela, a teda okolie mojej rodiny, že idem na tanečné konzervatórium, tak rodina bola celkovo šťastná. Potom mi mama po rokoch povedala, že otec nebol, ale mama povedala, že jej to jedno, ona ma tam proste chce dať, neviem čo. To som vlastne zistila až po rokoch, že otec s tým vôbec nesúhlasil. Ale asi nemal na výber, lebo však mama zakročila. Potom počas tých rokov, akože áno, dostal som posmešky, napríklad aj v meste, keď sa ma niekto opýtal, čo robím, tak namiesto toho, aby som povedal, že pracujem v sekcii baletu v divadle v SND presnejšie, tak som povedal, že pracujem ako čašník. To som veľakrát toto urobil. Až dokým som si proste povedal, že Adrián, stačí, že však nebudem sa za to hambiť. A ak som ja odhodil nejakú tú hambu za to, čo by vôbec nemalo byť podľa mňa hamba, alebo v zahraničí toto nie, že neexistuje, ale málokrát sa s týmto stretávame.
že by to vlastne bola nejaká hanba. Ale teraz... Prečo by to mala byť hanba vôbec? Tak mi sa nepýtaj, ja neviem. Ono, neviem, jak to tí ľudia vnímajú. Oni proste majú asi ten balet nejako zafixovaný, že OK, biele tie pančuchy, ak to ľudia volajú, na šte trikot. A takto ruky, hop sa doprava, doľava, lenže kebyže zistia, ja by som im dal jeden baletný tréning, asi by zistili, že to není hop sa doprava, doľava a potom zdá sa mi, že myslím si, že by sa prestali smiať určite. Ale neviem odpovedať na otázku, prečo by to mala byť hanba, podľa mňa není. Lebo ľudia, čo k tomu rozumejú a chápu, vedia, že to je jednoducho drina. Takže tak. Čo je na balete najťažšie? Najťažšie? Alebo môže to byť aj séria ťažkých vecí. Zvyknúť si na suspenzor. Oho, k tomu sa vrátime. Tak keď sa tomu vrátime, tak spomeň niečo iné. Čo je najťažšie? Asi je tá disciplína, alebo ako dieťa si taká proste, jak to mám povedať, hyperaktívna a neviem čo. A v tom balete proste musí byť disciplína tam. Jednoducho si nemôžeme si dovoliť niečo povedať alebo urobiť niečo inak. Keď nám dajú nejaký daný cvik, nemôžeš proste samovolne urobiť niečo iné. Takže tá disciplína na tom veľmi ťažká, ale to tiež je sila zvyku určite. Ale to napríklad dá aj veľa do života. Že nech som povedala, že ľudia sú nejaký rozumnejší, to ma nechápte zle, ale jak napríklad môj otec varieval, že Adrian, tebe chýba vojna, lebo nie si disciplinovaný, nie? Tak myslím, že mi nechýba, lebo ten balet mi naozaj tú disciplínu dal. Nehovorím, že jak vojna, lebo ja som to nezažil, neviem, čo to je, ale mohol by som to k tomu aspoň tak disciplíne nejako prirovnať. Tak v divadle ťa si starší kolegovia neposielajú čistiť záchody kevkou zubnou? Chvala Bohu, nie. To nie. Pre mňa bolo napríklad najnáročnejšie pri tréningoch, ešte keď som teda chodievala trénovať, tak napríklad to, že na 4 dní ochorieš, vrátiš sa a máš pocit, ako keby bolo všetko zle. Ja niekedy pocitím víkend, že keď sa stane, že mám sobotu, nedeľu voľnú, tak dojdem v pondelok a cítim sa, keby že naozaj 2 týždne som bol doma a sedel na gauče, nič nerobil. Je to zaujímavé, keď to zoberiem, ale hej, aj tie 2 dni sa dajú pocítiť. Aký je teda návrat po letných prázdninách? Keď som mal 18-19 rokov, to nechcem hovoriť, že teraz ja som strašne starý, alebo čo. Ale keď som mal 18-19 rokov, tak som sa vrátil po letných prázdninách a šup nohy za hlavu, blablabla, išlo to samo od seba. Ale teraz mám 26, vrátim sa, musím sa začať už tak viac rozcvičovať, ponaťahovať sa, aby som si sval nenatiahol, aby sa mi šlacha ostala na mieste tam, kde má byť. Takže tak. Mal si niekedy nejaký vážnejší úraz, keď sme pri tých šlachách? Lebo to vie spraviť akože celkom šarapatu. Vážnejší úraz... Teraz stále jeden pretrváva. To sa mi stalo na predstavení Don Quixote. Tam musím skočiť taký špagátový skok, by som to nazval, aby ľudia tomu pochopili. Proste vyskočíte a dáte nohy do špagátu. A jak som dopadol, tak som dopadol zle. A mi niečo rúplo v kolene. Ale som to začal cítiť až po mesiaci. Tak som si tyšiť leť pozrieť, že som k ortopédovi a mi povedal, že áno, pán Celo, že máte to prasknuté ten meniskus a ja, že no, ale že meniskus sa nezrastie naspäť dokopy, že to proste není kosť. On, že no, hej, že máte pravdu. Ja, že no, dobré, čo s tým teraz? Že no nič, že máte to prasknuté tak proste úplne len čiastočne, že treba počkať, dokým to proste praskne viac a potom s tým niečo môžeme urobiť. Tak mu hovorím, že dobre, tak vy mi teda hovoríte, že musím počkať, tak mi to praskne viac. Ja neviem, či na javisku, alebo keď pojem po schodoch a potom sa k vám mám vrátiť, asi s tým viete niečo urobiť. Môže, áno, ja že tak dobre. Takže len čakám, kedy to proste pukne viac, aby som to mohol zriešiť. Takže, tak viem si, vážnejší úraz zatiaľ ešte nebol. Ja som bola teda v piatok na predposlednom predstavení Karamazovcov. Bola som tam aj s nejakými kamarátmi, kamarátkami, ktoré boli na balete prvýkrát a tých práve šokovala tá flexibilita. Citujem jednu účastničku, ktorá vlastne povedala, že čakala, kedy sa roztrhnete. A že hlavne teda u tých chlapcov. Aké to je? Bol si taký vyťahaný od začiatku, alebo to bolo niečo, na čom si musel dreť? Na flexibilite som dreť ja nemusel. Ono to nejako samo prišlo. A ja si ani nepamätám, alebo aj keď sa ma ľudia pýtajú, prvá otázka, vieš špagát? No, áno. Samozrejme, že viem špagát.
A keď sa ma opýtajú, že, alebo keď sa ma niekto spýta, že Adria, mohol by si mi pomôcť s flexibilitou, alebo čiže hej, môžem, tak poviem im cviky. A ja si neviem spomenúť, že ja sám by som tie cviky robil na tú flexibilitu, takže ono to nejako, keď sa bavíme len o flexibilite, došlo samo. Nie, nepamätám si, neviem, to proste sa stalo. Máš hypermobilitu? Lebo to je tiež taká zaujímavá téma nám, akože na VŠMU, keď sme mali vlastne nejakú pohybovú terapiu a nejakú fyzioterapiu a tak, nejaké základy, tak nám hovorili, že vlastne ktokoľvek, kto je hypermobilný, by vôbec nemal robiť veci, ako je klasický balet a podobne, že práve by mal robiť silové cvičenia. Mm. A my sme sa na tom teda všetci zabávali, lebo veď to sa vyžaduje už na tých prijímacích skúškach, aby videli, že kam ťa to telo pustí a že či má teda vôbec zmysel ťa niekam brať. Ako si to mal ty? Akože hypermobilita to je, myslím si, že nie som, aj keď proste švihám tými nohami, hej. Ono to je skôr aj o tých bedrách, jak máte tú samotnú panvu, či ju máte viac, ja som anatómiu neštudoval, tak iba typujem teraz, ale či ju máte viac zatočenú, alebo viac otvorenejšiu, tým pádom tá panva vám tiež povolí tú nohu dať vyššie, nedať vyššie, ale to už zasa aj achilové šlachy, aj jedno s druhým, takže je to taká komplexnejšia téma, ale nezdá sa mi, že by som bol hypermobilný, aj keď som flexibilný, čo je divné, keď som to povedal, ale je to asi tak. Ešte, čo sa týka toho suspenzoru, no. Veľa ľudí prekvapí, že tanečníci nosia suspenzor. Prečo ho nosíte? Tak poviem, jak to je, aby to tam proste nelietalo, keď máte ten trikot, hej, a zvyknúť si na to tiež proste to potrvá, dokým na to zvyknete. Ja si sám pamätám, keď sa mi zdá, že v druhom ročníku na škole sme to už museli mať, tak sme si to ako chalani dali na seba, my že nepohodlné, ale proste za tie roky to už, keď si ráno dáte ponožky, tak my sme proste suspenzor pred tréningom, ale aj keď sme sa to zvykli, tak stále to je veľká úlova, keď si to po tréningu alebo nejaké skúške dáte proste dole. Stane sa niekedy, že si napríklad nedáš suspenzor, lebo som počula aj také, že náročnosť skúšky je posudzovaná podľa toho, že či si chalani dajú alebo nedajú susa. To neviem, by ti povedal. Ale jedine, keď si ho zabudnete doma, ale to sa asi nestane, teda mne sa to nestalo, mne sa ešte nestalo, že by som nedal suspenzor. No to je potom už aj také nepohodlné. V čom? Však zavadzia to proste tam všetko. Chápeš, není to uložené. Bože, také by to malo byť. Čo napríklad stráva, lebo aj keď sa povie tanečník, tak veľa ľudí si v prípade dievčat predstaví, že všetky sú anorektičky, nejedia, alebo zvrácajú, alebo podobne, je to taký ten stereotyp klasický. A málo kto si to ale vie predstaviť pri chalanoch. Pritom ja viem, čo som sa rozprávala s tanečníkmi, akože randomly, že sú chalani, ktorí si musia dávať pozor a musia napríklad aj veľa cvičiť, ešte plus k tomu klasickému tréningu a tým klasickým skúškam. A sú chalani, ktorí, ale aj dievčatá, ktoré môžu zjesť naozaj, že segedín, 5 knedlí. A no to som ja. Napríklad ja si nedávam pozor na stravu absolútne. Ja môžem jesť hocico, hocikedy. Kačicu o druhej v noci, barčo. Na mne sa to nejako neodrazí. Ale áno, sú tanečníci, ktorí aj tanečnice, ktorí si musia dávať pozor, ale to je veľmi individuálne. Takže není to dané, že dobre, teraz si baletka budeš jesť vatu, aby si mala niečo v žalúdku. To je hovadina, s prepačením. Študoval si teda na Slovensku aj vo Viedni. Keby si mal tie dve školy porovnať, v čom boli iné? Nechcem sa baviť o kvalite, lebo za to nemôže škola. Musíte mať dobrého pedagoga. Ja som mal na tanečnom konzervatóriu veľmi dobrú pedagogičku. Kto ťa učil? Pani Orovnícka. Ona vie naozaj základ naučiť veľmi dobre a potom, keď vás má jeden pedagóg na viacero rokov, tak vie s vami urobiť nejaký progres. A ten pedagóg sám, ona sama videla, čo má, na čo nemáme, na čo máme. A ona bola pedagogička veľmi dobrá. Nechcem hovoriť, že mám silné základy klasického baletu, ale podľa mňa, keby že ona nie je moja pedagogička na začiatkoch, tak nemyslím si, že by som možno mohol
otancovať veci, alebo podávať teda také výkony, aké podávam. Takže nezáleží podľa mňa moc na škole, kde študujete, ale akého máte pedagoga. Takže na Slovensku som mal pedagogičku veľmi dobrú. A potom, keď som došiel do Viedne, tak tam som mal Belu Raščinská, no to bola ruská, taká mini babka, tak keď došla na sálu, tak sme si povedali, že to bude pohoda, nie, že... To aká bola? Nebola pohoda. Ona mala taký hlas, že začneme, akože tak hovorila, ale za troch chlapov sila proste. Zvihli sme nohu a ona povedala, že stop, tak by sme ju položili, no to sme nemali robiť. Nás bolo 7 chalanov v ročníku a dokým ona neprešla každého jedného a neopravila formu tej nohy alebo techniku, jak to tam máme držať, tak sme to proste museli všetci držať, ináč by... Vás preplieskala? Akože nechcem hovoriť preplieskala, lebo chudiatko potom mala, my keď sme odišli, tak mala problémy s políciou, ale to už je zasa iná téma, podľa mňa nová generácia terajších tanečníkov mladších už asi nevie, čo to je moc disciplína, alebo ako sa vlastne balet vyučuje, lebo už, ale to možno nie ani v balete, ale aj na normálnych školách. Ešte mne rodičia hovorili, že bolo normálne, že pravítkom ti buchli po prstoch, ktoré by sa tu už riešilo, neviem, a v Bruseli možno. A to isté je aj v balete. Takže ona s tým mala problémy, takže ja tu teraz nechcem hovoriť, že nás fackala, ale bola prísna, ale to v balete treba. Čiže navzdory tomu, že bola takto extrémne prísna, tak s tým jej prístupom si nemal problém? No, problém, akože to bolo, keď som už bol naozaj unavený po tom týždni, my sme ešte skúšali v sobotu alebo v piatok, tak som si povedal, že ježiš, zase ona zase sem príde a teraz zase musím makať alebo čo. Ale keď som doštudoval, tak som si to všetko spätne pozrel a kebyže to tak není, tak by som podľa mňa možno nevidel dokázať také výsledky, aké som dokázal. A to nehovorím, že som dokázal nejaké výsledky, ale už je dopomohla k tomu, aby som možno bol na nejakej úrovni tanečnej. Ty si spomnul, že si mal rok od baletu prestávku. Prečo? Ja si na to teda pamätám, ale skús to povedať divákom. Tak ja to kľudia, keď ja sa za to nehambím, to je čistá pravda. Ja som bol dosť psychicky inde. Lebo doštudoval som vo Viedni a veľmi som chcel zmluvu v štátnej opere vo Viedni. A vtedajší baletný riaditeľ povedal, že aby som ešte rok ostal v Junior Company. Junior Company je niečo medzi školou a divadlom. Ale ja som vtedy dostal už zmluvu v Drážďanoch a v Slovenskom národnom divadle a obe som odmietol. Lebo mi povedal, že keď rok tam ostanem, tak ma zoberie. Rok som tam ostal, nezobral ma. Takže som došiel o 2 angažmá. A napísal som naspäť pánovi Dolinskému, že teda, či je nejaká možnosť nejakého konkurzu. Prišiel som, odrobil som, zobral ma, ale bol som veľmi nezodpovedný. A piatok, sobota, party, niekde štvrtok. Proste pre mňa robota bola na mieste asi 5, čo by nemala byť v tejto profesii. A bol som veľmi nezodpovedný, zaspával som na tréningy, nechodil som na skúšky a keď som aj bol, tak som bol nepripravený. A mali sme premiéru slovenských tancov a som zaspal na generálnu skúšku, čo je deň alebo 2 dni pred premiérou. Tak ma choreografka vyhodila z predstavenia. Čo je teda pochopiteľné? Samozrejme. A ja som vtedy povedal, že Adrian, dosť. Dal som výpoveď, odišiel som, asi som sa potreboval nejako proste prevetrať, nejako dojsť na to, čo chcem, čo som, kde som, ako som. A vlastne počas toho roka som bol či čašník, či neviem čo, strašne robot som premenil a potom, keď som sa nejako dal dokopy, tak vlastne môj najlepší kamarát a kamarátka mi povedali, že Adrian, chod nás do toho divadla, ja že čakal, ale ma nezoberú, že čo si normálna, že to, čo som urobil, že druhé šance sa moc takýchto prípadoch nedávajú. Ale dostal som tú druhú šancu sa vrátiť naspäť a to som si povedal, že dobré, Adrian, teraz keď začneš, tak proste zodpovednosť, disciplína, o čom sme sa proste bavili predtým. Mm-hmm. Toto všetko som dodržal a vtedy sa začalo dariť. Práve vtedy došli Karamazovci. To bol rok 2017 a vlastne tí Karamazovci, s týmto proste začalo ísť všetko k lepšiemu. Čo ťa čaká najbližšie tanečne?
Tak ešte Karamazovci v útorok a po tých Karamazovcoch pripravujeme premiéru v apríli Rukopisy majstrov. To budú 4 odlišné choreografie. 4 rozlišných choreografov. Samozrejme, mal by som tancovať vo choreografiách, ktoré sú veľmi technicky náročné. Vždy som ten štýl chcel tancovať, ale doteraz sa nepodarilo. V čom tancuješ? Prosím? V čom tancuješ konkrétne? V choreografii od Williama Forsythea Vertiginous a od Craiga Davidsona Entropy. Takže štýl pana Forsythea som vždy chcel tancovať. Mne sa vždy veľmi páčil. A jak sme teda začali skúšať, tak som zistil, že nerobí sa to až tak ľahko, ak sa na to pozerá. Ale myslím si, že keď zaberem a jednoducho budeme to skúšať, že by to bolo zvládnutelné a sa na to veľmi teším. Povedal si, že sa to teda netancuje tak ľahko, ako to vyzerá, keď sa na to človek díva, ale to je asi problém celého baletu. Áno. Že vyzerá veľmi ľahko, ale to je v podstate, z toho, čo viem ja, to je ten požadovaný výsledok, že vlastne divák nemá vidieť, že či teba niečo bolí, alebo či sa trápiš pri tom, alebo či je to pre teba ťažké. Myslíš, že je to jeden z dôvodov, prečo ľudia vnímajú balet ako presne, že skok doprava, skok doľava? A takéto hopšup tralala? Akože je to možno, že to vnímajú preto, lebo koniec koncov my to naozaj musíme otancovať tak, aby to bolo, aby to nevyzeralo nejako náročne a možno toto v tých ľuďoch nejako prebudza, alebo ak by som to povedal, teda tú myšlienku, že je to hopšup doprava doľava, skok hore dole. A čo mi pripomína ešte jednu otázku, ktorú som sa chcela spýtať, a to je, že čo pre teba bolo najťažšie zatiaľ, čo si tancoval? No toto je veľmi zložitá otázka pre mňa, lebo povedzme si, že napríklad technicky, čo bolo takto, najťažšie? No pre mňa klasický balet, trikotový, by som to nazval, aby ľudia pochopili, je pre mňa náročné už iba to trénovať, lebo to, nejde mi to samo od seba. Napríklad ja tí Karamazovci, také tie modernejšie diela, pre mňa to není až taká drina, že to jednoducho dá sa choreografie, nieko sa nastaví, cvičíš na tom a ide sa. Nemám z toho až taký stres. Ale keď mám ísť význajavisko úplne s klasickou vecou, kde proste aj keď sa pomýliš, to je vidno a podľa mňa to vidí aj amatérske oko, tak pre mňa to je taký stres a keď mi niečo nejde, tak ja som nervózny. Ja mám z toho celý deň potom pokazený. Takže najväčší stres, alebo nie, že rola, ktorá sa mi najhoršie tancovala, tak to je balet všeobecne klasický, sa mi netancuje tak ľahko ako moderný. Takže barčo, čo klasické tancujem, vždy mám predtým rešpekt a že sa toho bojím. Aj ty si mal určite zo pár predstavení, ktoré ti nevyšli. Veľa. Ja si pamätám na sedliacké padede, teda z Žizel, ktoré Nočná mora. ktoré nie úplne vyšli, to si ešte vlastne robil s Klaudiou Gerezdeš, ktorá je aktuálne už teda na materskej dovolenke. Aký je to pocit pre tanečníka, keď tam stojí pred tými no, strašný, ja som 500 ľuďmi, 900 ľuďmi? No chvála Bohu, to bolo v historickej budove. Že to nebolo v novej. To bolo tiež, takže to bol maj a som si povedal jún, posledný mesiac sezóny, že už to môžem zobrať zľahka. No, jak som si toto povedal, tak ešte bývalý šéf baletu mi povedal, Adrian, chcem, aby si otancoval celé týždne sedliacké padadečko v Žizel. A ja že, no to... Že, jasné, dobre. Tak som to začal skúšať. A ani jedna skúška mi nevyšla. Že akože, boli také skúšky, že jedna bola lepšia, druhá nie až tak. A i s týmto pocitom na javisko, že jedna skúška bola dobrá, druhá nie. No tak to není moc najlepšie, čo môžete urobiť. Takže ja som na to javisko došiel, ešte s Klaudiou som sa objímal, že to bude v pohode, to zvládneme. Akože, ak sa došli na javisko, tak bolo fajn, ale potom, jak som začal tancovať to moje solo, tak lietal som tam kade, ako proste z jednej dvojtej otočky vo vzduchu máte dopadnúť presne pod seba, dole. Mňa to hodilo o meter ďalej a proste už som bol mimo a už od toho momentu sa to so mnou proste vlieklo až úplne do konca a som to dotancoval, som si povedal, že asi dávam výpoveď zase, lebo, ale nie, to srandujem. Len som bol z toho taký zničený, že ja nerad kazím veci na javisku, lebo pre mňa to je
to nie je len moja vizitka, to je vizitka divadla, to je vizitka ďalších iných vecí, nie len samotná moja. Mal si niekedy pocit, že sa naozaj chceš zbaliť a odísť z toho javiska, čo samozrejme nemôžeš urobiť, ale že sa proste zvretnúť a odísť? V piatok. Na Karamazovcov. Prečo? Lebo mi veľmi rýchlo dirigent zahral. A som nestíhal. Musel som... Jak to vysvetlím? Máte dané kroky, ktoré sú postavené do hudby. A keď vám dirigent zahrá rýchlo, viete to odtancovať. Samozrejme, treba robiť kroky menšie, nižšie skákať a tak ďalej. Lenže to bolo tak rýchle, že... Ja som zabudol choreografiu. Mne sa v živote nestalo, že by som kvôli tempu dostal okno na javisku. Tak už som vedel, že sa mi blíži koniec sola, ale som sa sústredil na to tempo, že preboha, veľmi som nadával sebe. A proste došlo okno. Tak som za to ostal stať. Ja že, preboha, čo teraz? A to boli len sekundy. Akože ľudia sa to nevšimli, kolegovci, ktorí poznajú choreografiu, spoznali, že sa niečo deje, že Adrián dostal okno, že sa mi to predstavenie ešte nestalo. A ja na konci sola musím byť presne na čas, lebo ja vypúšťam ľudí z takých z väzenia. Oni začnú utekať, oni sú takí zlí. No a kebyže im to otvorím na čas, tak kebyže to neotvorím na čas, tak by som zasa im pokazil všetko. Celú tú choreografiu potom. Takže ja keď som započul to tempo už na začiatku, tak ježe, odchádzam. Samozrejme, v živote by som si to nedovolil, len som mal taký pocit, že máme to natrénované, že chcel som naozaj otancovať pekne, hlavne bolo to predposledné predstavenie, tak som si to chcel užiť, niečo aj tým divákom dať, niečo v nich nechať a keď mi proste v hlave behalo, že bože, tempo a teraz som, no, bolo to... Možno len môj pocit to bol taký, možno nakoniec vizuálne to tak nevyzeralo, ale môj pocit bol strašný. Ono je to ale akože v divadle, aspoň čo ja si pamätám teda z rozhovoru s tanečníkmi, je tak, že tá hudba, teda treba asi povedať, že v balete hrá živý orchester takisto ako v opere a teda je tam aj ten dirigent. Takže ten balet má s tými tempami akože pomerne často problémy. Je to tak? Alebo je to iba takéto vaše truflanie štandardné? Aby ste sa mali na čo posťažovať. Akože mne doteraz, čo sa týka tempa, dirigent nezahral nikdy zle mne osobne, okrem teda minulého piatku. Ale akože stáva sa aj či v zborových veciach, či v solových veciach, že buď pozabudne, akože stane sa samozrejme, že však každý urobí chyby, a my najvyskôr budeme chyb, a niekedy, že veľa, tak aj dirigent môže urobiť chybu. A tomu sa nevyhnete. Jednoducho to sa stane a treba s tým ísť. No. Ako sa pripravuješ na zajtrajšiu dernieru? Koľko vás je vôbec v tom balete aktuálne? Lebo viem, že niektorí majú zdravotný problém a teda nie sú. Že sa celkovo buď v balete ako kolegovci? Koľko nás je dokopy? Myslím teraz konkrétne v tých Karamazovcov, ktoré bude... A koľko ľudí na tom robí vlastne? Tak hlavné postavy sú 5 hlavných postav je. A plus zborové, no, 40 okrem nás, 5. Teda tých hlavných úloh sa mi zdá, že nejakých 40. To som si teraz typol, nikdy som ich neratal. Neviem, ale nie je tam zaangažovaný celý balet, ale teraz je tým, že buď kvôli danej pandemickej situácii niekto doma, alebo okrem pandemickej situácii stále sa ešte robia úrazy. Takže pani Nikoleta Rafalisová, naša baletná majsterka, sa to snaží proste zliepať tak, jak sa to len dá. Aby vlastne to predstavenie bolo odohrateľné. A na tom predstavení sa len nepodiela teda iba orchester a iba vy, ktorí ste na javisku, ale máte tam aj vlastne celý ten backstage, ten tím, ktorý sa... Vlastne diváci vidia len finálny výsledok. To sme my, tanečníci, na javisku a orchester. Tam pracujú dve inšpicientky, kulisári, technici, osvetľovači, garderoba, maskerňa. Ja by som spomenul aj pani v bufete, mám veľmi rád.
Prečo máš veľmi rád pani v bufete, lebo ti dáva jedlo? Nie, že milá je, neviem, pokecam si s ňou, keď mám voľno, idem dole. Takže na jednom predstavení, no vyše 100 ľudí určite, prečo na jednom predstavení. Aké boli tie 2 roky bez tanca? Vlastne to neboli úplne, že celé 2 roky bez tanca, aby som to upresnila. Bolo to také, že in, out. Áno, 6 mesiacov doma, potom 2 mesiace divadle, 2 týždne doma, mesiac divadle a tak ďalej. A bolo to zlé, lebo už keď sme sa dostali po tých 6 mesiacoch naspäť do nejakej formy, tak sa divadlo zatvorilo. Potom sa otvorilo. A toto bol taký dvojročný kolobeh, čo je pre telo oveľa náročnejšie, než dojsť z jarných... z letných prázdnin a dať sa do formy za behom 2-3 týždňov a ísť celú sezónu ako pauza, ideme. Mne sa zdá, že aj telo sa oveľa viac, takže rýchlejšie opotrebováva než normálne. Takže bolo to ťažké, teraz už otvorené dlhšie a dúfam, že to také ostane. Ešte jedna vec, ktorú ľudia podľa mňa asi neúplne vedia, tak vy máte trošku taký istý problém, myslím, zamestnanci divadiel, veľmi podobný, ako majú napríklad učitelia, že ľudia si myslia, že vy máte celé leto voľno, lebo sa nehrá, ale vy vlastne žiadne iné prázdniny alebo voľno v rámci toho roka tej sezóny nemáte. Presne tak, my máme vlastne celý júl voľný a prvú polovicu augusta, potom druhá polovica sa dostávame do formy. Tie 2 týždne, aby od septembra sme proste mohli makať. A počas sezóny, čo trvá zase do júna, tak tým, že hráme niekedy dosť často aj cez víkendy, tak my ideme niekedy pondelok až sobota v kuse. A vlastne máme len nedelu na nejakú regeneráciu, čo sa nedá. Ale takže áno, niekedy sme v tom divadle naozaj často a dlho. Ja si ale pamätám, že ste niekedy začali tak, že 10. 11. augusta. Uh-huh. Že to nebolo toho 15. 17. Ono to vždy inak. Nie je to dané. Záleží asi od počtu, neviem, dovolenky, alebo nejak tak sa to robí na to. Ja už moc neviem tieto administratívne veci, že som tam mal chaos. Koľko teda, môžeš si ty napríklad zobrať, že ja neviem, že budúci týždeň by si chcel zobrať 3 dni voľna, je to vôbec reálne možné? Nie. Prečo? Tak kebyže si ja chcem zobrať budúci týždeň napríklad voľno, už sa napríklad 3 dní, že by som celý deň na lyžovačku. Som ináč nebol veľmi dlho. Skúša sa tam napríklad Foresight, alebo sa tam bude skúšať i druhá choreografia. Ja na tej skúške budem chýbať. Možno nám budú dávať nový materiál, novú choreografiu. Takže ja dojdem po tých 3 dňoch naspäť do divadla, nebudem vedieť choreografiu. Tým pádom sa môže stať, že nebudem tancovať ako prvé alebo ako druhé obsadenie. Bude sa so mnou zbytočne zaoberať choreograf alebo choreografka, ma to nejako doučať, takže je to dosť komplikované si zobrať voľno. Samozrejme, v prípade nejakej nevyhnutnej situácie voľno samozrejme dostaneme. Ale ťažšie si zoberiete voľno počas týždňa. Zároveň ešte možno, aký je plat priemerne tanečníka? Viem, že my sme sa do toho o tom bavili už vlastne v rámci jednej reportáže, mm-hmm. ktorá sa práve týkala toho, že sa nehrá lúskačík, na ktorom si vy veľmi veľa zarobíte, lebo máte teda aj ten fixný plat, áno, ktorý je ale štandardne nižší. Hej. A máte rolovné, ktoré máte nejaké peniaze proste za každé jedno predstavenie na základe od postavy, či je to solo. Hej. Tam som vlastne spomínal, že my máme daný fix, ktorý nie je nastavený vysoko, záleží od pozície, na ktorej ste, máte 4 v balete. A ktoré naozaj nie sú vysoké. A takže my si reálne vieme zarobiť na tých predstaveniach, keď ktoré nie sú, tak nemáte moc veľa peňazí. Mne sa stalo, že proste zaplatil som to, čo som musel, a ako 26-ročný som volal, mamča, vieš mi poslať pajdu? A mne to bolo samému trápne ako 26-ročnému človekovi proste prosiť ešte mamu, aby mi poslala peniaze. Ale teraz sa to zlepšilo. Nastavili sa nové tabulkové platy na základe odpracovaných rokov v divadle, takže je to už lepšie nastavené a by sa to malo, asi sa mi zdá, že každé 2 roky zvyšovať. Ale čím viac predstavení, tým viac si vieme zarobiť. Viem, že sa zvažoval napríklad aj variant taký, že by ste mali skôr možno, že tie fixné platy vyššie, ale nemali by ste rolovné. Bolo by to priateľné? No, pre vás keby, ako presunie? Tak kebyže mám základ zvýšiť o 1000 eur, tak by to bolo priateľné.
Ale kebyže povedie, že sa rúša rolovné a nadáme o 200 naviac, tak by sme určite povedali, že nie. Aké bolo možno tvoje najvyššie rolovné? Myslím, že za mesiac, že čo si si vedel za, na predstavení, možno napríklad ten luskačik, lebo to je také, že to sa hrá veľa. Rolovné zvlášť nejakých 1290, 1300 bolo najviac na rolovnom, čo som zrobil, ale to som naozaj, boli že solové úlohy, stále v divadle, stále skúšať, každú sobotu. Takže za tie peniaze reálne aj dosť makáme, keď je, keď sú tie peniaze, teda, keď máme vyššiu výplatu. Dajme tomu, že nás bude pozerať nejaké, nejaký mladý človek, respektíve dieťa, ktoré by chcelo ísť študovať balet, čo by si mu poradil? Alebo jej? Tak napríklad moja sestra chce študovať balet. Ona, ja chcem robiť to, čo ty. Že si si istá. Ja viem, čo to obnáša. Ale naozaj, keď to dieťa chce sa tomu tancu venovať, tak určite mu treba dať možnosť alebo jej, nech si to skúsi, či ju to bude baviť alebo jeho, a už podľa toho. Možno nejaké dispozície, čo by malo dieťa mať alebo nemať? Tak dispozície, to vám to, na to máte prijímacie skúšky na konzervatóriu, kde je skoro každé dieťa pozvané a oni tam už teda uvidia, či má dievčatko alebo chalán pekné nohy alebo teda nie. Čo to sú pekné nohy? Pekné nohy v balete sú v tvare X, by som povedal, ale nie keď stojíte, že máte kolena takto, keď stojíte rovno, ale že ich máte vlastne dozadu ohnuté, tie kolena, hej. Takže keby, že stojíte rovno a toto máte koleno, tak takto. Sú že vlastne dozadu. A priehlavok nart musí byť, keď dopnete špičku, nemala by byť rovná, alebo teda nie, že nemala, ale krajšie vyzerá. Krajšie vyzerá, keď ju dopnete a je tam taký, by sa nazval, kopček. Takže tak. K dispozíciám. Čo ty, nejaká mentálna výbava? Nakoľko musí byť tanečník psychicky odolný? No, ja každému hovorím, keď sa mi niekto opýta, čo na balete ťažké, či to je viac psychika alebo fyzika, teda fyzická, tak každému hovorím, že je to takisto náročné fyzicky, ako aj psychicky. To je to isté. Čiže treba, aby človek bol aj nejak psychicky určite, odolný. Určite. Rieši aby sa napríklad nestalo, že sa stalo mne, že už som bol z toho proste takto, že som to nezvládal, nejako to skľúbiť súkromný život s profesionálnym. A potom, neviem, treba si nastaviť určite nejakú stenu, nejako to tam proste prefiltrovať a teda. Takže je to náročné psychicky, toto povolanie veľmi. Stará sa vás niekto v divadle psychicky? Teda po psychickej stránke? Asi by som povedala, že nie. Akože čo myslíš, že máme psychologa v divadle? Nie. Alebo nejakého, či má divadlo nejakého zazmluvneného, ku ktorému by ste si zbehli? Nie, ale ja som toto akurát rozoberal, no akurát pred pár mesiacmi som to rozoberal s kolegom, že niektoré divadla toho psychologa majú, alebo myslím, že futbalisti. A proste je to určite veľká pomoc pre toho tanečníka alebo už športovca mať takúto možnosť. Dobre, ďakujem Adrianovi Salemu za to, že bol hosťom v našom podcaste 24. Divákom ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce. Ďakujem vidíme sa na balete. Áno.